Vítajte v Strednej odbornej škole drevárskej vo Vranove nad Topľou. Stredná odborná škola drevárska vo Vranove nad Topľou. Miesto, kde sa tradícia stretáva s modernými technológiami. Sme hrdí na našu históriu, skúsenosti a kvalitné vzdelávanie v oblasti drevárstva a techniky. Naši študenti sa učia nielen tradičné remeslá, ale aj moderné technologické postupy. Študijné a učebné odbory. Technik drevostavieb. Nauč sa navrhovať, konštruovať a realizovať moderné drevostavby. Programátor CNC strojov a zváracej techniky. Ovládni presné technológie riadené počítačom. Mechanik strojov a zariadení. Získaj odborné znalosti o údržbe a opravách priemyselných zariadení. Mechanik počítačových sietí. Staň sa odborníkom na konfiguráciu a správu počítačových systémov. Mechanik, autoopravár. Osvoj si diagnostiku a opravy motorových vozidiel. Naša škola sa aktívne venuje ochrane životného prostredia. Jedným z našich najvýznamnejších projektov je 200 tón z lesa von, do ktorého sa študenti aktívne zapájajú. Spoločne už vyzbierali vyše 200 tón odpadu z lesného prostredia a ich úsilie neustále pokračuje. Tento projekt je dôkazom toho, že spojenie remesla, techniky a ekologického myslenia môže priniesť pozitívne zmeny pre prírodu aj spoločnosť. Medzinárodné skúsenosti vďaka programu Erasmus. Naša škola je hrdým účastníkom programu Erasmus, ktorý umožňuje našim študentom a pedagógom získať cenné skúsenosti v zahraničí. V rámci programu navštívili Poľsko, Maďarsko, Česko, Španielsko, Nemecko, Turecko a ďalšie krajiny. Okrem cestovania a spoznávania kultúr si študenti rozširujú jazykové kompetencie a praktické zručnosti vo svojom odbore. Naše dvere sú otvorené aj pre zahraničných študentov. V rámci projektu nás už navštívili žiaci z týchto krajín, čím podporujeme medzinárodnú spoluprácu a výmenu skúseností. Škola aktívne usiluje o zavedenie duálneho vzdelávania.
vzdelávania naša škola sa snaží prepojiť teoretické vzdelávanie s reálnou praxou prostredníctvom duálneho vzdelávania. Spolupracujeme s firmami a podnikmi, ktoré našim študentom umožňujú získať praktické skúsenosti už počas štúdia. To znamená, že absolventi majú po ukončení školy nielen potrebné vedomosti, ale aj cennú prax, ktorá im pomôže pri vstupe na pracovný trh. Andrej Vondov a zástupca firmy a Miroslav. Nemusíte. Pekné príklady z praxe, kedy chlapci boli u nás na Dovale, išli na vysokú školu a zamestnali sa u nás ako inžinieri. Športové vyžitie pre študentov. Na našej škole podporujeme šport a pohyb, preto každoročne organizujeme futbalovú miniligu, kde súťažia tímy zložené z vybraných študentov jednotlivých tried. Víťazi si odnášajú pohár a medaily, ktoré si študenti vyrábajú vlastnoručne, čím rozvíjajú nielen športového ducha, ale aj praktické zručnosti. Nemenej obľúbený je aj florbal, ktorý si získava čoraz väčšiu popularitu medzi študentmi a ponúka skvelú príležitosť na súťaženie aj tímovú spoluprácu. Prečo si vybrať našu školu? Kvalitní učitelia a odborníci z praxe. Moderné vybavenie dielní a učební, možnosti praxe a spolupráce s firmami. Podpora kreativity, inovácií a individuálneho rozvoja. Aktívna ochrana životného prostredia. Možnosť medzinárodného vzdelávania a získania skúseností v zahraničí. Prepojenie štúdia s praxou vďaka duálnemu vzdelávaniu, bohaté športové vyžitie pre študentov. Chceš byť súčasťou budúcnosti drevárstva, techniky a moderného vzdelávania? Pridaj sa k nám a získaj vedomosti, ktoré ti otvoria dvere do úspešnej kariéry.